Nehovor do hry hlavne. Nájdu. Ide kokot. Čau, Zeru. I kokot, najebal, najpriebal. Ľudia, ľudia, zabijú, neboj sa, neboj sa. Zajber Dio, zbičirák, kto to má Glocka? Kto má Glock? Ja mám Glocka. Jiper Dio, hneď. Nesta, žiješ? Matiruje, moje mama matiruje. Nesta, idem tu, pomôžte mi. Za mnou! Dopichaj ho! Perdio, za ho! Pomoc, Dominik, neď ma! I to, kokot! Počúvaj, vybaný skurec. Keď budem uvoľať miesto, Perdio je dopichaj. Hej, kiknem ho. Pozor, ty p***us! Aha, vedo! Aha, ne! Potom. Jenke, haló! Nazdar! Koľko mám sekúnd na tú bombu? Ty si pič, si mŕtvy. Pleša, ty skapal? Hej. Super. Super. Čo tu je? Pozor! Nebáňa! Pužná! Ty s***a! Počúvaj, to má v p***či. Nebáňec! Ale by zomrel by som aj tak. Bim, chytá ti k***ot! Ká! To jak dlho trvá! Do p***či! To je jaká p***ča? Hello! Ká! Boha! Počuj, ja som ho dneska rozbadal, ty k***ot! Ježiš! Wow, srata, už si nezahráš? OK, čiže, tuto je garantovaná výhra. Ako na 100%. Máme dobrý štart. Garantovaná výhra. Čo robíš? Nula pojebána. Pozerám nič, to nie je nejaký Dominik, ale ja je to nemrti. Hej, pozeraj, ak mi buchneš, pozri, káme ma odplast, ty to k***e vjebany šťastný. Zastane aj pred koncom. Čo mu niekto sadol na vajca, alebo prisadol si vajco, alebo... Ale ma zletelo, počujem. Zleteli orli Tatry, ťahli na Podolia, ponad šírie polia, ponad hory. Jožo, jeden nehaj ma. Ty si skoro poláme na aj druhú stoličku, ty k***ebany. Ježiš, výlom som. Oh shit! Taaaaaa! Prečo tak dalo kolo trvá? Šimo vedľa nás na posteliče. Chlapče! Piko! Mi dá! Ja vám skočili. Jacob není podľa nás tam, je? Kto ma zabil? Jacob je individu, ale tam je s***o na tej poste. Kto ma zajebal? To bol niekto zabil. Šišia ty do p***. Zmenši si hlavu.